Čaute, zdraví vás Jogi a vítam vás pri hre Retail Company Simulator. Pôvodne som to mal už na pláne minulý týždeň, lenže samozrejme mi to nevyšlo. Takže tento týždeň vás čakajú 3 videjka z 3 rôznych hier. A ktorá hra bude mať najlepší ohlas, spravím takú minisériu, tak 5-6 videí. A potom si dáme znova nejaké 3 hry. A tak ďalej. Toto bude mať tak, na takú menšiu skúšku do konca roka asi. Uvidíme, jak sa nám to podarí. Kopec simulátorov je, môžeme experimentovať a vrhneme sa do toho. No dobre, takže okej, k dispozícii je krátky tutoriál, samozrejme, potrebujeme. Okej, pomenuj svoj obchod. Jak to pomenujeme? Dobre. Počkajte, pomenujeme si to, že šmejdy do každej domácnosti. Schváliť nejde to, okej? Takže šmejdy do ruky si dáme a dáme si tam, ja neviem, dáme si tam túto hviezdičku, alebo teda hviezdičku, túto stužku si tam dáme. Áno, to bude, alebo nie, dáme si korunku. Šmejdy do ruky, okej, první objednávka. Interaguj s počítačem. Podepíš zmluvy so značkou a proveď objednávku. Tak poďme na to. Okej, zmluvy, takže vrhneme sa sem. Okej, Hilary Varius. Podepsať zmluvu. Okej, máme podepsanú zmluvu. A teraz ideme na trh a kúpime si, čo to je? Nejaké rúžové krátke tričko. Ale ja chcem aj toto žlté krátke tričko. Okej, hoďme si to sem. Kúpime si to. Okej, dobre, vyzvedni krabici, bla bla bla. Samozrejme, vyzvedneme, odložíme si to asi sem. Počkaj, ja tu mám vlastné vešiaky, Okej, vybalíme si z krabice. Dobre. 2,98, to je nejaké lacné tričko, si myslím. Vyhoď, nastav cenu produktu. Počkaj, asi sem hodím ešte aj toto. A budeme mať... Slečna, máme zatvorené. Pokiaľ ste si nevšimli, ja to tu ešte len naskladňujem. Okej, zmeníme si. Doporučená maloobchodná cena 14,90, tak dáme za 15 dolárov a 12 budeme mať zisk. Okej. Tuto si dáme za 14, 11,22 zisk. Okej. Dobre, nastav cenu produktu, už mám nastavenú. Mám nastavenú cenu, schváliť. Kliknutím na štítek nastavíš cenu, aby si mohol stanoviť. Mám to stanovené. Pane. Nemôžem to otvoriť. Čo s tým je? No, konečne mi to išlo, neviem. Až teraz mi to tu začalo blikať. Som to aj reštartoval pre istotu, ale už to konečne ide. Okej. Kúp skúšebný kabinku, umiestni kabinku, otevži obchod. Okej, tak poďme na to. Dáme si vybavení. Okej. Za 500 dolárov. Dobre. Máme skúšebný kabinku, ukáž mi to sem. Hodíme si skúšebný kabínku, no ja neviem, napríklad sem by sme ju mohli hodiť. Dobre, máme skúšebný kabínku a otevžeme obchod. No poďte, interaguj s pokladnou a počkaj na prvního zákazníka. Dobre, takže tuto sedíme. Mladý pán, dobrý deň. Vybrali ste si, ktoré ste si vybrali? 8, 7. Toto rúžové tričko, no to vám úplne sadne. Dobre, rýchlo. Kokos, rýchlo si to vybral. Okej, takže náš prvý zákazník, poďme na to. Čo mi dáš? Peniaze mi dáš. 6 ti musím vrátiť dolárov. Nech sa ti páči. Náš prvý zisk. Druhá pokla. Naskenuj produkty kliknutím na ne. Vezmi kartu zákazníka. Takže ty mi dáš kartu teraz, hej? Okej, dáš mi kartu a ja ti nablokujem 14 dolárikov. Ďakujem. Vôbec to nemám predražené. Ale ja by som si mal asi nakúpiť aj viacej toho zbožia. Nech tu máme trošička... No ja si nakúpim asi troška o dosť viacej. Dobre, super. Máme to tu. Ja si to tu doplním. Tie rúžové trička idú nejako na dráčku, tuším. Ja si to tu prichystám. Dočkajte tam, slečny. Hodíme si to sem všetko. To žlté tričko ešte nikto si nekúpil. Samozrejme, však. Prečo by si kupovali dve trička, že? No poď sem. Dobrý den. 14 dolárikov. Ďakujem veľce krásne. Daj mi to sem a ty máš tie 14 dolárikov, ďakujem. Výborne. To som chcel. Neviem vôbec, koľko mám peňazí. Ja viem, že mi to hore ukazuje, ale... Mne sa to tam neukazuje. To je parádna vec.
no, to som troška nevychytal s týmto, budem si to musieť prejastaviť potom do ďalšej časti, napríklad do ľavého, lebo jak natáčam, tak tam mám takú chujovinku, mi to tam všetko ukazuje, ale peňažky mi to tam neukazuje, to je celkom bídne, ja si to tam rýchlo aj doplním. Takto ja som veľce frišky, tie rúžové trička idú fakt na dračku, bohatstvo. Koľko ich tam, však to za chvíľu budem musieť dokupovať znova. Slečná, dneska vám to svedčí. Nechcete nič na spátek. Čí, kokso, ty si už aj dve vybrala. $29. Ďakujem veľce krásne, za chvíľu budem mať aj druhý level. Výborne. Pane, vy ste si čo kúpil? Čo ste si kúpil? Žlté tričenko? No dobre, budem vám svedčať. K tej čapici hlavne. Ja, vy ste si obi dve kúpil, no predserušky, nech sa páči. To sú ale malé veľkosti, neviem ani, aká to je veľkosť. Slečna! Žlté? Keď máte rúžové, ste si žlté kúpili, však akože samozrejme, určite. Treba. Ja to zatiaľ vyhodím toto preč. No poď sem. Poď sem, jak si ideš, nejaká rozgajdaná si, nie? Daj mi to sem, $29, ďakujem veľce krásne. Za chvíľu budeme mať ďalší level, môžeme podpísať zmluvu s ďalšími nezbedníkmi. Dokončí prodaje 6-8, okej. Zatiaľ nič. Zatiaľ je to úplne v cajku, zatiaľ čo mám tu dva vešiaky, to je úplne pohodičke. Doplníme si to, zatiaľ stíhame všetko. Jošiš, typka nejaká namotivovaná, tu prebehla cez mňa. Poďte sem, vy máte ale číro. $71 chcete naspátek. No dobre, nech sa vám páči. Pane, $35. Kokos, ešte že mi to tu ukazuje, však ja neviem počítať. Ó, podepíšte zmluvu ze značkou. No dobre, ideme na to. Pane, však ježiš, však vy ste mi to všetko zebral. To som vám mohol rovno tú krabicu dať, nie? Toto nechcete nič s týmto robiť. Mladá pani, dajte sem peňažky. 70 korún vám mám vydať, nech sa páči. Dobre, tak ešte tento pánko, lebo však akože, kedy by som mal ja čas na podpísanie zmluvy. Ideme si podpísať zmluvu s ďalšou značkou, prosím pekne, a je to Bull and Deer. Dobre, máme podpísanú značku. A teraz, počkajte. Teraz tu máme nové vecičky, ale to mi nebude stačiť, ja potrebujem aj vešiak. A toto je stojan. Dobre, zoberieme si to takto. Kúpime si a ideme do toho. Poď vešiak. Vešiak si hodíme sem, napríklad. Ja to úplne vidím, jak to tu budem fajnovo zariadovať. Počkaj, ja si musím nastaviť aj túto ceny rovno. Hoď to tam všetko rýchlo. Hoď to sem a ja to musím prepísať. Toto dáme za $13, super. Pane, chvílečku ešte, dobre? Poprosím vás, chvílečku. Čo? Nemala, akurát som to išiel vyhodiť. No zober si to teraz, ale ja to potrebujem za 23. Nekupuj to skôr. Opovaž to kúpiť skôr. Dúfam, že to nekúpil za tú lacnejšiu cenu. To by sa mi veľce nepáčilo. Čo sa tu sťažujete už? Zákazník nemohol dostať sračku. No tak, sorry. Poď, daj mi sem tú kartu za 13. Výborne. Pane, čo ste si kúpil? 73. Oni si sem chodia len rozmienať peniaze, bohatstvo. Že kde sme, akože? Počkajte, ja si to tu všetko takto pekne, krásne, usporiadam. Hej, tieto trička idú nejako na dračku, bohatstvo. Ja si ešte nakúpim. Z každého si ponakupujem po jednom. Ďakujem veľce krásne. Hodíme si to sem. Toto si hodíme sem. Kokos, toto fakt ide nejako na dračku. Dobre. Hodíme to sem. To si vôbec nevšímajte, toto... To sú akože... Výpredaje všetko. Ja tu dávam výpredaje. Jak sa volá náš obchod vlastne? Šmejdy do ruky, no vidíte. Nech sa vám páči, to sú naše fejkové oblečenie. $27. Jaká ste nadšená, že si to tu môžete zaplatiť, že? Slečna. Zelené ešte bohužiaľ nemáme pre vás, ale určite doskladníme jedného dňa, keď bude treba. No, jedna sa sťažovala, že to nemohla nájsť. Keď som to doplnil, už to zrazu nikto nechce. To je zaujímavé, že? To je čistá paradička, toto nepotrebujeme. A tieto chujovinky nám idú nejako až veľmi moc na dračku, že aj táto týpka si to povedala. 74 chceš naspäť? Ja som ti to nechcel dať pôvodne, ale dobre. Čo tam berete? No už tie červené, konečne si to zoberte, však koľko som toho nakúpil. Zbytočne som kúpil celú krabicu, mohol som jeden kus kúpiť. Dobre, toto už mám prázdne, to si môžem zase objednať, bohatstvo. Ale počkajte, my tu máme takúto srandičku, my tu máme, že... Kde to máme?
Nie. Nie banka. To som presne nemyslel. Toto. A toto nám to krásne ukazuje, že čo nemáme. Takže deň skončil. Takže vlastne nič. Jaj. Na to, že deň skončil, tak vás tu je nejako veľa ešte bohatstvo. Dobre, za 14 dolárikov, nech sa páči. Mladý pán, 12 dolárikov, nech sa vám páči. Slečná, vy ste nejaká v černom a zrazu si takéto farebné veci kupujete, okej. Okay. Ale jak si ide koketne von? Hm? Jak sa teší? Mám šmejdy do ručky. No, presne tak sa tešila tomu. Ja si tu zatiaľ doskladním nejaké veci, asi nemám ani čo doskladniť popravde. Jednu vec, tam mi tiež jedna vec chýba, tak si doskladním aj túto jednu vec. Haló, máme zavreté. Kam idete? Teraz? Teraz nejdete už nikam, smola. Toto si nemôžem objednať. Takže to znamená, že ukončujeme si dnešný deň. Mám minus 1256 korún, ale je to v poradečku. Šmejdy do ruky. Deň 2. Kúpime si jedny trička zatiaľ. Toto tyrkysové tričko si kúpime, zatiaľ nemôžeme ani doplniť. Ja si to hodím sem. Toto bude môj sklad, to bude úplne fajnovo. Otvárame. Dobré ránečko. Ideme na to. Poďme niečo nakúpiť vo veľkom. Budeme sa tešiť tomuto. Poďte, šmejdy do ruky si poďte kúpiť. Tu sa nám to... Šmejdy do ruky. Poďte. Slečna, vy vyzeráte, že by ste chcela ísť nakúpiť k nám. Poďte si dať šmejdy do ruky. Šmejdy do ruky zrovna pre vás. Haló, nie tým smerom. Škoda. Už mám hodinu otvorené. Prvý zákazník po hodine. No. Jakože zatiaľ slabota, ale tento už nakupuje jak divoch tu normálne. Dobre, dobre. Tak sa mi to páči. Toto nechce nikto zatiaľ. Tie tyrkysové. Okej, dve si kúpil tyrkysové. Výborne. Tak sa mi to páči. Dobre, super. No poďte, pane. Čo ste si kúpil dneska u nás? Dve žlté tričenka? To sa vám bude hodiť. Vy ste taký drsňák, to bude dobre. Tento si kúpil zase dve tyrkysové za 26. Výborne, už nám to fajnovo odcípa. Zatiaľ máme do všetkého. Takže nebudem zatiaľ doskladnovať nič. Poďte sem, slečna. Za 29 dolárikov. No neber to. A za chvíľu budem mať... Za chvíľu budeme mať novú úroveň, to znamená, že budeme môcť podpísať s INN spoločnosťou. A máme tu hociaké veci, máme tu aj pokladníka, to je úroveň 7. Akože je tu veľa toho, máme tu skladníkov, tu už na 31. úroveň. Trh, toto nie, ale počkajte tie zmluvy a pozrite, koľko vecí tu je. Tu až Moko Janel. Tuto hodnota, hej, 500 tisíc úroveň 77, to neviem, akože v ktorom roku by som sa tam dostal. Ale to by bolo úplne, že, fú. To by bolo asi riadny masaker toto. No a mám zatiaľ akože jednu kabínku, no čo spravíme? Tak sa tam potlačíte nejako, nie? Dobrých ľudí sa všade veľa mestí, jak sa hovorí. Že tuto akurát, aha, ja tam nemôžem ísť. No tak ja tam akurát nemám práva, no, takže keď tam niečo budete robiť, ja tam nemôžem vás ísť ani skontrolovať. Čo je troška smutné, teda, nemalo by to byť smutné. Je to všetko v poriadku. 7 dolárikov, pane, 6 dolárikov, nech sa vám páči, dovidenia, do počutia. Máme to dobre, máme to dobre, všetko máme plno celkom, tu je 7. Ja to musím všetko doplňať, ale zatiaľ sa to dá. Zatiaľ sa to dá, ale určite, keď tam bude mať ďalšie značky, už to bude celkom prdeli. No, nakupuj. Chod si tam, áno, vyskúšaj si to. Zastri za sebou, super. Šikovná. Čo tam robíš? To má aj striežku? Uha. To by som teda nečakal. A jak si vykračuje toť? Úplne sa teší, že si kúpila dve trička a 22 dolárikov ti idem vrátiť. Nech sa páči. Tá je celá rúžová. Takže počítam, že rúžovú asi zobrala, nie? Mohla by nejakú rúžovú zobrať, tyrkysovú. Tyrkysovú nie, ale tam niekto si zobral červené. Niekto si tu zobral červené a rúžové máme, žlté máme 6, takže žlté si doplníme ešte. Poďte sem, mladý pán. Ďakujem veľce krásne, vždycky ma teší, keď to tu môžem takto napočítať, vám nablokovať. Zadarmíko, dobre. A ideme si kúpiť novú zmluvu. Ja by som si mal kúpiť najprv
Toto si kúpim. Za 300. A to bude všetko zatiaľ. Ja si to sem nachystám síce takto. Decentne, dobre, super. Ja si tu ešte nablokujem nejaké vecičky, aby som mal peniažky, nech sa páči. 5 dolárikov. 72, bohatí to si tu sem, všetci chodia rozmienať iba. Daj to sem, 37, super. Ďakujem veľce krásne, ja si ešte doplním tu nejaké chujovinky. Dobre, aj toto môžem, aspoň môžem povyhadzovať krabice. Čiže to mám rúžové, to nechcem. Tyrkysové už nie. A červenú jednu. Jednu červenú si tam hodíme. Dobre, ideme podpísať zmluvu. Aha, nemám 300 dolárov. OK, ja to fakt musím poriešiť, lebo akurát tam hore to nevidím, koľko mám peňazí. No nič, tak budeme ešte čakať. Ale mohlo by sa to aj tu ukazovať, akože. Nastaviť si ceny. Zatiaľ mám všetko v pohodičke, zatiaľ sa nám ceny druhý deň nezmenili. Môžeme si tu aj nastaviť nejaké steny, dekorácie tu máme. Jakože je tu toho riadne dosť. Je tu toho riadne dosť. Poďte sem, slečna. Jednu vec. Jakože nehnevajte sa, ja že nejaký väčší nákup nám spravíte tu. 63 samozrejme. Bez toho by to ani nešlo. Keby si tu zase niekto nechcel rozmienať. A tento má aspoň menej, aspoň iba 13 dolárov. No a páne, vy budete musieť počkať, ja to tu musím zase doskladniť. Lebo to tu ide nejako na dračku zrazu všetko. Z čoho budem doplňať? Však ja už mám prázdne krabice zase. Mám prázdne krabičky, ale tak nevadí, no. Slečna. Pane, čo ste to tu nakúpil? Dve rovnaké veci? Typický chlapi, že? Táto kade išla? Táto čo tu prehľadávala túto, že tam nič nemám? Čo tam išla vymetať niečo? Nejakú pavučinu som tam mal, alebo čo? Daj to sem. 27. Nech sa páči. Dve tričenka. Zadarmíko. Teda, zadarmíko to není samozrejme. Tam nemáme nič. Jedno červené. To si tam rovno vyhodím preč. A jedno rúžové. Dobre, super. Ja by som mal asi doskladniť najprv zásoby nejaké tieto. Ok, za 23. 23 dolárikov, tento má dve rúžové zase. To bude určite pre cerenky, že si to nebudeš obliekať, dúfam. No a ja si musím ísť nakúpiť teraz. Takže ideme do skladu. Ok, nemáme nič. Toto žlté máme ešte celkom. A den skončil, akurát mi skončil den pred nosom. Tak aspoň zoberieme ešte tieto peniažky za darmiko. A... dovidenia, do počutia. Dneska som zarobil 175. Šmejdy do ruky nám celkom idú. Nasledujúci deň. OK, poďme na to. Idem sa mrknúť. Toto si kúpim rovno. A z toho mi vyplýva, že asi nebudem mať na zmluvu. Mám na zmluvu. OK. Doplníme nejaké vecičky sem. Žlté asi nebude treba. Žlté netreba. Tam je jedna vec chýba. Ešte tie tyrkysové by som tam mal doplniť. Hodíme si tam tyrkysové. OK. Váša, máme tu len 4 krabice. To je celkom pohodičke. No poďte sem. Poďte sem. Poďte na nás trošička pozrieť. Nastaviť cenu. Nič sa nám nezmenilo. Všetko úplne pohodičke. Tržní ceny nasledujúcich produkcií sa zmenili. Nič. Nič sa nezmenilo momentálne. OK. Sklad si necháme tak. Zase k nám nikto nejde. Ja podpíšem tú zmluvu. Aha, 350 nemám. OK, takže nebudem mať ani na tie ďalšie. Ten čo robí? Ja som to dal naopak? Čo som to dal naopak? Nedal som to naopak. Že čo sú pomýlení, kam idú? Úplne ma zmýlili teraz. Dobre, tak nič, pohodičke. Jednoduché tyrkysové tričko si nenašiel, však ja som len presúval trošička to. Za 13 dolárikov, nech sa vám páči, mladý pán. Poď sem, ty sa nesťažuj, dobre, však je to tam. Ja za to nemôžem, že si slepa. Kto by za to mohol, že si slepa? To... Neviem. Žlté tričenka som sem chcel dať, sem rúžové som chcel dať zase. Hoď to tam.
Tyrkisové mi sem hoď trošička, však tyrkisové sa nejako míňajú. Už aj červené sa míňajú. Všetko sa nám zrazu míňa, ale to je veľce dobré. Ja potrebujem takúto zákazku. Ďakujem veľce krásne, mladý pán. 37 dolárikov. Daj to sem. To máš zadarmo. Teda nemáš zadarmo samozrejme, aj toto super. Len tak ďalej. No a to znamená, že si to môžem kúpiť, podpísať zmluvu. A teraz si môžem nakúpiť nové vecičky. Poďme na to. Dobre, máme tu... Máme tu mikinku. Hodíme si to sem a prehodíme si cenu na 38. Bežná mikina. Určite sa tu niekto bude sťažovať, že tu nemajú cieľka. Rýchlo zmen cenu na 10.50. Dobre. Vyhodím tieto krabice hnusné, nech to tu nešpatí. Lenže toto popri tom všetkom človek musí stíhať. Dobrý deň. Daj to sem ti peniaze, už som sa nevedel ani trafiť do tých peniazí, daj to sem aj ty. Koľko? 49. No nech sa ti páči teda. Slečna. 49 ďalších. Nech sa páči. Ja si to doplním sem trošička. OK, to máme. Toto čo? Toto už nemám znova. Však oni toto už nakupujú jak draci normálne. A toto? Rúžové tričko a tuto čo nám chýba? My nemáme tie mikiny. Ja si to tu musím nakúpiť vo veľkom. Počkajte, sklad. OK, bežové mikiny, toto si nakúpim, to bude zatiaľ stačiť. Dobre, daj mi sem mikinu. Však sa tam toto skoro minulo všetko. Pane Bože. Tieto nové veci idú úplne na dračku, tuším. Hoď mi to tam, toto si sem hodím. Ja to sem, aj tak si to sem všetko naháďam, nech to tu mám po ruke. Však akože čo? Pokladný mimo provoz, neboj sa. Upokladním to. Daj to sem, jedna mikina za 38, ďakujem veľce krásne, daj to sem. Takto by to malo byť, hej? Všetci by mali platiť kartou, nie tu ešte s peniazmi sa tu ondiť. 25,50, nech sa páči. Daj mi kartu, takto má byť. Výborne. OK, daj to sem. 12 dolárov. Fuh, to bolo celkom drsné. Počkaj, čo tu mám vôbec? Ja neviem, čo tam mám. Tyrkisové tričko. OK. Tyrkisové trička sú doplnené. Tieto červené musím doplniť zase. Dobre, to je všetko v poradečku. Rúžové. Rúžové moc už nejdu. Žlté tiež už moc nejdu. Tuto mám tielka. Tyto si zober. Ešte jedno tielko tam mám. Mohli ste to zobrať už. A tieto mikiny idú fakt nejako na dračku bohatstvo. Typek, čo tu máš? Jedno tielko, ale to je... Dúfam, že si to nekúpil pre seba. Fakt. Modré. Určite tyrkisové kúpila. Nekúpila. 39 dolárov. No dobre, zatiaľ nám obchodík úplne že skvéta. Daj to sem. 23,50. 8, nie. Tak. Dobre, ja si to zase doplním trošička. Aj keď neviem, čo mi tu chýba. 8,8. 8,7. 7,7. Toto nepotrebujem zrovna. Hodím ti to sem, ja to tu doskladním všetko. Nech to tu pekne krásne je. Toto tielko sem hodím jedno. Už zase tielka nemáme. To sú čo? To sú tieto. OK. Počkaj, nie, toto je ono. Aj takto nepotrebujem. Tielka zrazu by chceli. Zrazu tielka. A ja by som to chcel. Objednaj mi to. Tieločka si sem doskladníme trošička. Dobre, super. Toto si tu vôbec nevšímajte, tento neporiadok. To tak má byť. To priamo z Ameriky prišlo. To preto je tuto. To nemôžem ja len tak. 25,50, nech sa vám páči, mladý pán. Slečna, čo chcete? Nič nechcete. Tak na čo čakáš? Potvrdenky nedávam. Žiadna účtenka nebude. Zase tie tielka. Bože, však... Koľko ľudí kupujete tielka? Zase to budem musieť doskladniť. Že? Týpka, na čo sú ti? Však máš jedno na sebe? 29. Jedno má na sebe a dve si kupuje ďalšie. 23,50.
23,50. No poď sem, daj to sem, daj sem tú kartu, 24,50 táto. Zase, pre istotu, pre zmenu. Čo tu máme? Máme tu, toto nikto nechce zrazu už, keď to nakúpim, to už nikto nechce, na čo? 21,56, však to už sa nám aj zatvára obchod. Aspoň to môžem doskladniť trošička. OK, 8, tuto 7, zase tielka budem musieť doskladniť. No, pozrieme sa na to. Toto budem doskladnovať, ale to až ráno, prosím pekne. Dobre. Zarobil som 37, som v pluse. 37, 39, neviem odkiaľ sa to zobralo, ale dobre. Ideme nasledujúci deň. Šmejdy do ruky. Rúžové krátke tričko sa zvýšila cena. Ja si to nakúpim v prvom rade a v druhom rade rúžové tričko. Nastaviť cenu. Kde máme rúžové tričko? Tuto, takže hodíme to na 15 dolárikov. Opa, to som nechcel, takto. 15 dolárikov. Žlté tričenko si sem dáme. Rúžové trička dneska dúfam, že pôjdu na dračku. Tuto máme ešte nejaké červené, hodíme to sem. Otvárame obchodík. Dobrý deň, poďte sem, slečna. Ne? Zaboč. Ďakujem. Konečne ma prvá zákaznička vypočula, to je úplne krásne. A rovno si zoberiem mikinu, keď je vonku 47 stupňov a tento, čo? Tento tie si zoberiem mikinu. Nezobral si ju. Alebo zobral? Bodaj by si ju zobral. Ja to potrebujem, aj tak toto, čo tu máme? 7, 8, 7, 8, 8, 7, 4, 12, 30. Poďte sem, slečna, dajte mi to sem, 51, to je super. Mladý pán, za 30, ježiš, 385, to by som bol rád, keby toľko mi zaplatíš. Ale to sa asi konať nebude tak skoro. Počkaj, tuto ja tu mám ešte krabičku. A to vlastne nikto nekúpil, samozrejme. A dneska rúžové trička zrazu nejdu, no. Už si všimli, že už to stojí viacej trošička a už si povedali, nebudem to ja kupovať. Nie som ja žiadny vôľ. Dobre, máme. 11.22 je. Krásny čas. Tento vo fialovom vyzerá, že by sa mohli ísť. Aj táto by sa mohla ísť. Aj ty poď sem. Poďte sem. Poďte na nákupy. Čo ste tu také one vyštafírované celé. Dobre. Toto si už nebudeme nastavovať. Čo mi chýba? Toto mi chýba. Tak si to rovno aj doskladníme. Tielenka. Hodíme si ich sem, toto si hodíme sem, tú krabicu, prosím ťa. A čo tu máme, bežová mikina, to ja už aj neviem, čo objednávam normálne. Každopádne sa mi zdá, že tá 7. úroveň, odkedy môžem mať pokladníka, je veľmi ďaleko a nestíham poriadne ani naskladňovať tieto veci. No dobre, zatiaľ áno, zatiaľ tu nemám akože nejak veľa ľudí, že by mi sem chodilo nakupovať. Zatiaľ sa im to nejako moc neosvedčilo asi. Ďakujem veľce krásne za tento fajný nákup. Tuto ide zase nejaká týpka, ktorá už by chcela niečo nakúpiť a ja sa idem pozrieť na to, jak to vyzerá s mojimi zmluvami. OK. No, 350 za ďalšie dve veci, takže to bude musieť mať aspoň 700-800 našetrených. Čo ešte si myslím, že ešte tak skoro nebude. Takže zatiaľ budeme predávať dneska. Ale mohli by ste nám robiť aj väčšie tržby. Ja by som sa vôbec nenahneval inač. Toto konečne to môžem sa zbaviť, tejto krabice hnusnej. Úplne mi to tu špatila. Všetko tu je také krásne, estetické. Dneska si len jedno tričko niekto kúpil, hej? Toto rúžové. Dneska iba jedno tričko? No to vôbec akože. Tie tielka furt idú na dračku. Daj to sem, 33,50. To je všetko? OK, jedna kabínka, to ti musí stačiť bohato a ja si musím objednať ďalšie tieto tielka. Ja si ich nakúpim aspoň dvoje. A teraz, jak som si ich nakúpil, určite nikto si ich nebude kupovať. Ja úplne to viem. Počkaj, aspoň tieto miniem, čo tu mám ešte. Dobre. Ešte, že som nakúpil dve krabice teraz. Ty kokos, koľko ich tu stojí v rade už? 23,50, ďakujem veľce krásne, jedno tielko, daj to sem, 10,50,
Daj to sem. 16,50 ti mám vydať, to je koľko? 16,50, toľko to? Dobre. Asi som trafil teda. No ale štvrtá úroveň, už len 3 XPčka nám chýbajú. A bude to dobre. Bude to dobre, všetko mám na sklane. Tuto dve vecičky nám chýbajú. Hodím to sem. A modré. Tyrkysové. Hodím to sem. Tyrkysové trička nemáme. Došli nám tyrkysové trička. Kde to je? Toto si nakúpim. Toto si nakúpim. To si zatiaľ nakúpim. To bude dobre. To si tu odložím všetko. Si neviem predstaviť, jak by to tu... Bohatstvo. Jak by to tu vyzeralo, lebo tu mám sklad, hej. Toto je môj sklad fajnový. Ale to budem... Ty kokos. To až... To môžem riešiť... Ó, štvrtá úroveň, výborne. To môžeme riešiť, až keď budem mať, si myslím, že pokladníka, lebo dovtedy nebudem vôbec stíhať. No poď, daj mi sem kartu. 15 dolárikov, super, ďakujem, veľce krásne tielka. Tielka akurát nám nejdu, samozrejme, ja som to úplne tušil. Ja som to tušil, že to teraz nepôjde. Žlté trička. Tu mám nejaké jedno žlté tričko. Vyhodíme. A tu mám ešte ďalšie žlté. Mám, super. Tyrkysové. Akorát ti ich doskladňujem, takže nemáš vôbec za čo. Aj červené tričenka. Všetko to ide na dračku. Počkaj, tam mám tielka obyčajné. Hoď mi tam tielka. A rúžové trička ešte doplníme. Už tu čakajú. 28 dolárikov, ďakujem. Ty máš až 3 veci. No, kto by to bol povedal. Ďakujem veľmi krásne. Aj ty máš 3 veci. Fíha. Už sa nám to tu začína nejako kopiť tie peniaze. Čo ja budem s toľkými peniazmi robiť? Daj sem. Dobre, musíme ísť do sklenia. Ty kokos, tu sa nám nejako one. Vybielilo tu, nie? Pusti to sem. Kľudne aj. Toto som nechcel zrovna. Tieto žlté som chcel, to doskladníme. A ostatné je tu, okej. 8, 8, 7, 8, 8. No, drahá pani, poďte na to. Poďte kľudne na to, máme posledných 20 minút na obrovské nákupy. Takže smelo do toho. Poďte a nakupujte, mladý pán, ste tu vždy vítan. Ja sa na vás teším. Aj keď končí mi deň, ja som na zisky vždy pripravený. Daj to sem, tie peniaze. Dobre, 84 dolárov mi tu nechala. Ty mi tu necháš 38, to je super. A ešte tu bol jeden. Ešte tu bol niekto, nie? Tuto sa prezlieka. No poď. Poď, jakú tržbu mi spravíš? Že si prišiel posledný? Super. Tak to má vyzerať. 1 dolár ti vrátim. Kokos, to je asi môj najväčší zárobok za jedného človeka momentálne, takže úplná pecka. Ja si to tu aj doskladním, aby som to nemusel ráno riešiť takéto vecičky. Toto si sem nahádžem, dobre, okej, budem vedieť, že toto si mám kúpiť. A ešte červené trička nám chýbajú. Takže ešte červené trička sem doskladním. Okej, dobre, všetko je v poriadku. Ja si to sem nahádžem radšej. Do skladu. Dobre, takže toto jedno. A toto ešte mám, akože... Dobre, nechajme to tak. No zrazu teraz by si sem išla. Isto. 584 zárobok dneska, čo je veľmi krásne. A ideme nasledujúci den. Dobre. Rúžové krátke tričko sa vrátilo do normálu. Okej, aj tyrkysové tričko... Počkaj, rúžové tričko sa vrátilo do normálu a tyrkysové tričko padla cena. Ok, takže ideme si nastaviť cenu. 15, toto je teda na 14. Oh, nie 145, to by som mal riadny zisk. Toto je na desine. Nevadí. Vyskúšam dať toto na 11. Čo mi to spraví, či to budú ľudia kupovať? Dobre, to je všetko zatiaľ, čo som chcel. Nakúpime si toto. A. Ešte si dáme zmluvu. Dáme si zmluvu, takže na to by bolo. Počkať, ja si musím najprv kúpiť, ale tento vešiak, dvojitý. Kúpime si dvojitý vešiak.
ten si hodím sem zase nejakým spôsobom. Dobre, mám to tam hodené, tu mám bežovú mikinu som si objednal, tu som si nejaké červené trička objednal. OK, a teraz bude mať na to ešte zmluva 350 podpísané a trh. A musím si kúpiť tieto dve veci. Dobre, super. A rovno si to tam aj nahádžem. Výborne. Dúfam, že to niekto kúpi. Však už tu mám jaký sortiment týchto vecí. Toto je normálne brutál. Dobre. Takže toto ide za 25 schváliť a toto ide za 17 schváliť. Dobre, 17, 25. Máme to tu viac menej doplnené. Ja si sem doplním jednu mikinu, dobre. A tuto máme všetko, hej. 8, 8. Dobre, otvárame obchod, nech sa páči. Dobrý deň prajem. 9, 0. A 9, 11. Už mi sem prvý týpek vošiel. Len si nakúp všetko, čo len chceš. Poriadnu tržbu mi musíš spraviť, aby som mohol podpísať zmluvu s Miranglerom. Mirangler, $400 síce nemá momentálne, ale to sa poddá. Tuto mám podpísané zmluvy všetky, aké mám. Hilary Varius, tu mám dvakrát a mám tu Jana a Bull and Deer. A tu si môžem vlastne asi zrušiť tie... Tu si môžem zrušiť tie zmluvy. OK, ale to strašne veľa peňazí stojí. Dobre, počkajte. Už sú tu mladí páni. Jeden teda mladý pán. To je slečna 48. Dve tričenka. 58 ti mám vrátiť? No to sa mi moc nepozdáva, ale dobre. A ideme doplňať. Idem si to tam troška doplniť, tieto vecičky, oj. Však ma tam skoro prepleskol. Nejaký typeček. Dobre, však ja si nakúpim teda momentálne. Si teda doskladním veci. Toto ide na dračku, toto ide na dračku. Bum. Biele tričko. No, na dračku 3 trička sa kúpili zatiaľ. Zatiaľ je to pohodičke a tieto s potiskom. Jedno tričko sa mi kúpilo. Tak co, akože nič moc. Na čo som to nakupoval toľko toho? $30. Nech sa páči. Mladý pán, dajte to sem. Zadarmiko. Daj to sem. $84. Ďakujem. Čo tu mám? 7, 7, 8, 8, 5. Potrebujem tam mikiny doplniť. Koľko ich zobrali? Však už som minul celú krabicu zraz. Aj tu mám sklad. Fú, to budú obrovské sklady, akože. O tom žiadna, ale... Vôbec si neviem predsa, jak to tu bude vyzerať, keď tu budem až 400 vecí takto. Objednáme si tieto mikiny zatiaľ. Počkaj, hod to sem! Dobre. Tuto už nakupujú vo veľkom všetci títo maniaci za $62. Daj to sem, tie peniaze. Aj ty mi sem to daj. Čo si to... Dobre. Takže mikiny mám doplňať. Dobre, jednu mikinu som doplnil, super. Teším sa z toho úplne moc. Tie týrky sa skoro vypredali celé. A tie červené... Počkaj. A tie červené musím doplniť. Čo to tu? Koľko? Koľko toho berete? Pre boha. Už ani tie tielka nemám. Musím aj tie tielka doplniť. Zaujímavé. Zrazu to ide jak vo veľkom. Toto nič. Tieto už moc ani nejdu na dračku. 6, 8, 240 kusov. Daj to sem. Peňažky. Áno, lováše mi daj. No daj to sem. Za 58. A ty mi sem daj tiež toto. Ty máš to 34. Dobre. Ďakujem veľce krásne. 4 hodiny. Všetci z roboty by už mali byť na nákupoch. Jakože, kde to dneska vázne? Už to tu malo praskať vo švíkoch. Hodíme si tam jedno tričko. Nejakú mikinu. Mikinu si tam nehodíme. Ja potrebujem hente trička. OK. Tie trička mám tu. S tým polepom. A tieto ostatné mám hotové. Dobre. Všetko je úplne v pohodičke. Hoď mi to sem.
Neboj sa vôbec. Všetko ponakupujte. Všetko nakúpte. Prosím vás, všetko nakúpte. Má neférovú cenu. O 50 centov to je viac. O 45 respektíve, než sa normálne predáva. To, že mám neférovú cenu, ideš do značkového obchodu. Nečuduj sa. Je to tu predražené, bohužiaľ. Platí za značku. A potom si kúpi tričko s polepom za $25. Najprv to ofrfle, ale v poriadku. Nebudeme odsudzovať predsa. Daj to sem za 63, berem. A ty si budeš musieť počkať, bohužiaľ. Ty budeš mať určite nejaký šitný nákup. Takže smola. Toto nechceme. Čo tu je, ružové tričko jedno. Dobre, aspoň sa zbavíme pár krabíc. Červené. Hod to tam. Kokos, ja sa tu normálne nabehám. Dobre, aj toto je preč. Super. Čo tu mám? S polepom. S polepom si nahádžem 6. Dobre. To je dobré, tuto všetko. Tyrkisové, mám všetko. Všetko mám. Fú, koľko tu máš? $2? Tringel nejaký nič? Teda neviem za aké služby, ale akože tringel môžeš nechať. Ja sa vôbec neurazím. Potrebujem z niečoho žiť. 80. Teda ne, že by som predával predražené veci, ale... No, čo spravíte? Daj to sem. Kúrde. 60 len. Ja som myslel, že viacej to bude stáť všetko. OK, doskladníme si toto. Toto je čo zase? Toto je biele tričko, hodím si aj to tam. Tričko s polepom. Dobre, vybavené. Skladové zásoby sa nám mínajú. Čo spravíme? Budem musieť zase ponakupovať všetko. Tuto tielka. Tielka nechce nikto. To je celkom smutné. OK, počkajte, sklad. Dobre, nemám. Už to tu je vo veľkom, tie krabice. To otvor si to. Tak, si to pekne najprv musíš otvoriť. Hod to tam na seba, to je jedno úplne, jak to sem naskladám. Aj tak si to tí ľudia vôbec nevšímajú, oni chcú si nakúpiť veci, oni sú úplne zbláznení do toho. Dobre, toto je nič. Týpek, daj to sem. Wow, shit, už som iba za 20. Poď sem. 55, ďakujem veľmi krásne. Čo to, $2? Ešte aj na tie $2 čakáš. Už tu nemám nikoho, hej? Už tu nemám nikoho. Môžem si to tu pekne, krásne, v kľude doskladniť. Tieto úžasné vecičky túto. Čo je toto? Ktoré to je? Tyrkisové? Koko sa tieto išli fakt nejako na dražku, bohatstvo. Však oni to tu kupovali po 20 kusov. Ja keby to je zadarmo normálne. A to je za $10. Jakože možno pre niekoho to je zadarmo. Ja potrebujem ešte hentie mikiny zobrať. Kde mám tie mikiny? Tu mám tie mikiny. Jeden kus. 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 7. Jedno tričko, máme biele trička, dobre, to som doskladnil. A ešte tuto jedno ružové tričko. Dobre, doskladnil som všetko. Ja si to tu síce ešte nahodím, túto do skladu. Toto si nahodím a možno aj toto. Možno aj toto. Takto si to sem nejako nahodím. Každopádne, dámy a páni, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Určite mi dajte pod videjkom v komentári vedieť, či chcete minisériu práve z tejto hry. A keď nie, očakávajte ešte ďalšie dve videjka tento týždeň z ďalších dvoch hier. A potom si rozbehneme nejakú tú minisériu popri našich veľkých dlhodobých sériách. Takže ďakujem za zhľadnutie tohto videjka a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšej časti. Majte sa krásne. Ahojte.